Priatelia, ahojte, tu sa dnes od rána vŕta, no od rána už je skoro obed, ale my sme dneska s ňufom boli totálne odrovnaní, takže sme tak driemali ešte. A ňufko mi vŕtal zo pár vecí, tuto plánovač, to je čo? Poškodené. Ukáž? Poškodená moždinka. No a ešte mi tu vŕtalo takýto vešiačik, pretože ten nám zostal a nevedela som čo s ním. Tak sme ho dali sem. Tuto máme trošku problém, ten teraz riešime, to sú vešiaky, ktoré sme tu debilne navŕtali, keď sme sa sem nasťahovali a teraz to nejako riešime. Ináč tu je botník, ja neviem, či sme vám ho ukazovali, podľa mňa slúži dobre. Zabudli sme, ale slúži dobre, nie? Slúži dobre. Úplne tam zapasoval, takže sa tešíme z toho, tuto ňufko teraz akože to tu nejako rieši. A okrem toho sa ešte vŕtali sem dva zadočky psačie. Tie oranžie. Oranžie pôjdu tuto do chodby. Pretože tu normálne sme nemali vešiaky a nemáme tu kde vešať učerák, takže vždy je to tu také ako na bojovom poli. Tak som povedala ňufom, nech sem aspoň dva návrta. Ale to máme do chudy. Ukáž mi, ktoré? Ktoré? Čo by sa ti páčilo? Povedz mi. Pozeráme si vianočný dráčik katalóg. Povedz maminke, že čo by sa ti páčilo? Make-up. Make-up? Áno, kúpime na dráčiku. Dráčiku kúpime make-up? Áno, kto to je? Loluška. Loluška. Chodíme Lolušku. Aj Sovku. Sovku, a čo ideme teraz robiť, keď sa tatínko vráti z pošty? Počkaj. Ideme kvetičky. Tie kvičky? Áno. Pôjdeme zdobiť tie kvičky helovínske. Helovínske. Mhm. Pavúky. Aj pavúky tam môžeš dať, keď chceš. Aj guličky. Aj guličky? Áno. Priatelia, tak tu sú naše tri tekvičky. To máme pre Stelinku jednu, pre maminku druhú, aj pre tatínka. Mm-hmm. Sú to síce Hokkaido, my vieme, ale proste povedali sme si, že si ich tak ozdobíme a že potom, aby nevyšli na zmar, tak z nich spravíme polievku alebo niečo. Čiže teraz si urobíme Halloween, takú challenge dneska, Halloween. Že kto urobí krajšiu tekvičku a potom niektorý deň by sme si ešte chceli vyrezať veľkú, ale to neviem, či sa nám podarí, uvidíme. Robíme Halloween, tak aspoň si ich takto ozdobíme tieto tri dnes. A poď, no, lebo strašná je zima. Tak si zober svoju. To bude tvoja? OK. Čo, ňufko, povedz tvoju novinku. Nemusím nosiť rúško, pozrite, jak som to vybavil. Hotovo! Môžete ma pozvať. A ja si čo počnem? Ty ma nezaujímaš, ty si rob, čo chceš. Ty si dáš rúško. Ja, ktorá ešte aj v novembri chodím bosa bez ponožiek bežne, tak ja som si dala na doma... Čo to mám na nohách? Čo to je, aké zvieratko? No to je hedgehog. Pozri. Peťok. Ja som si vytasila ponožky, taká je nám zima. Ako je, to je neskutočná zima tento rok. Skoro. To je šok. Pred dvoma rokmi sme v tričkách boli. Môžete si pozrieť vlog. Veď keď sme čakali malú, tak sme boli v októbri, v polke októbra, ak si správne pamätáš, robiť si v fotenie. No? V sade Janka Krála, kde... To bol posledný teplý deň, sme chytili. No, kde som ja mala normálne letné šaty. A teraz chodíme v zimnej bunde. Hrozné. Čiže máme tu pripravené všetko na zdobenie. Máme tu tri tekvičky, áno, láska, vidím. Máme tu rôzne nálepky, paličky, všelijaké sklíčka. Tieto... To je tety. Tety, áno. Stužky. No proste všeličo, gombíky tam máme, tak môžeme sa do toho pustiť. A kde sú oči? Tu sú oči, máme aj oči. Ideme sa do toho pustiť, hej? Neznáš len tieto vytvárne výchovy. A potom,
A potom to dáme k tebe na Instagram alebo ku mne, uvidíme. A tam budú hodnotiť, že koho je najkrajšia. Ja som si otrhal tú čepičku. Ňufo! Ježiš, také pekné to bolo. Ach. Kazí svet. Tak čo teraz? Nasleduje. Idem si po sveter a ideme zdobiť. Toto je na čo? Toto je na čo? To je na čo? Ešte počinku. Toto ty si rob, čo chceš. Trošku sme si pustili funky. Ňovko, musím ťa veľmi pochváliť. Ale prosím ťa. Tvoja tiklička je naozaj prenadená. Ale prosím ťa, veď to som sa vôbec nesmiala. Snažil som sa vytvoriť z toho, čo bolo dostupné. Je nádherná. Ďakujem. Aj tvoja samozrejme. A Stelinkina je najkrajšia. Samozrejme. Steli, najprv mi ukáž, čo tu teraz robíš, ale ja som myslela, že nalepíš každú inám. Ty ich všetky dávaš na jeden? Dobre. To sme kúpili nálepky, keď sme boli, tuším, posledný krát v akcióne naposledy a sú to úžasné nálepky, lebo sú také pufované. To znamená, že majú na sebe takú mekú vrstvu a také mám ja osobne najradšej. A ešte aj supersky držia. Vy vidíte, že Steli nezaháľa a všetky letia na komodu. Ale aspoň bude taká veselá tá komoda, takže dobre. No vidíš, že to si všetky mohla tak rozmiesniť. Počkaj, lebo Hálka si dala dole hlavou. Tak to. No. A teraz prichádza moment, kedy vám ideme ukázať naše veľdiela. Bude Halloween. Čo, Steli? Halloween. Kde je Halloween? Zase padol kejčinka. To nevadí. Vadí. Halloween? Tadá! Bože, tie sú krásne. Musíte uznať, že sú všetky krásne. Táto je samozrejme na kraji najkrajšia Stelinkina. Robila ju úplne sama. Ja jediné, čo som urobila, že som jej odliepala z očiek zadu tie také ochranné vrstvy. Ale ináč všetko si vyberala a lepila sama. Ja vám ju aj takto pootočím, aby ste videli. Je teda akože má rôzne tváričky na sebe. Toto je prvá, toto je druhá. Toto je tretia. Tak. No, potom toto je druhá tekvička. Tu robila mama. Je to taká dáma. Vidíte, že má aj náušnice. A je taká milá. A toto je, prosím vás, výtvor nášho ňupa. Ja som z toho zostala úplne šokovaná. Už si polepila? Ja som z toho zostala úplne šokovaná, pretože som nečakala, že ňufo vytvorí takúto krásu. Je to naozaj veľmi zaujímavá, pekná tekvica. To je takzvaný Pinokio. Ale je to super, lebo na jednej strane vyzerá ako chlapec a na druhej ako dievča. Takže držíš sa moderných trendov bez pohlavnosti takzvanej. Áno, áno. Môžete si vybrať, aké chcete. No. Stojí táto tekvica, prosím vás, 56 eur, kto by mal záujem. Tops. Tops. Ako ste hovorí, tops. Aukcia začína na 56 eur, prihadzovanie po 5 eur. Nech sa páči. Výťažok z tej aukcie pôjde samozrejme na jeden jediný účel a mne do vačku. Áno, lebo nemám za čo kúpiť darčeky. Ďakujem, nech sa páči, môžete si to prezrieť ešte raz, nech sa páči kamera ešte raz na kvetinku a môžete prihadzovať. No, takže takto nejak sa veci majú. A ja som teda, je to nádherné, krásnu si urobila a ja len chcem povedať, že som sa zabavila. A mám rada tieto naše spoločné aktivity, aj keď ňufo to neznáša,
Ale vždy na konci musíš uznať, že vždy na konci si vlastne rád, že si to absolvoval. Ale však to bolo v pohode, len ja som bol na začiatku v tom, že ideme rezať. Rezať? Ak sa podarí nám zohnať veľkú tekvicu, budeme aj rezať. Dobre. A dáme si ju pred dom. Dobre.